Takže ahojte. Dnešná Are you dôležitá bude o listening? tom, ako skladám svoju politiku. Damn. Nie je to o tom, že sa ide vychvalovať alebo také, ale proste sa ja Yeah. vidím dobre. A keď budete počúvať Yeah. nejaké zvuky, tak sa za to ospravedlňujem, ale vonku fúka vietor. Takže môžeme aj začať. Dneska zistím, čo mám tu v taške. Je to vlastne taška myslím, že z Avonu. Už si nepamätám. Takže mám tu vlastne make-up neviem, ako sa to číta, ale je to BB cream a vlastne je to v odtieni Vita. Budete vidieť. Ale vlastne je to dobrý lebo dobre zakryje vlastne váčku. Ďalej tu mám zase jeden krémový make-up. Až toho nedělám, ale mi to je príliš. Takže make-up toľko. Ďalej. Presuniem sa na bronzer a puder. Čo som si vlastne vyrobila. Ale vlastne sa mi to rozlomilo na polky. Je to vlastne škodica, alkohol a kakao. Je to také. A príliš svetleté. Tak. Ďalej zase tu je jeden puder od Volare. A je to vlastne v odtieni 2. A hopla, má to vlastne jednu húbku a vlastne jeden takýto plast. No nie že plast, ale taký papierik. A vlastne je to dvojstranný. Toto je tmavší puder a toto je svetlejší. Hopla. Tak. Ďalej. Špirály tu mám. Mám tu vlastne 3 a ešte ďalšie to potom, ale to nie sú v taške, to sú len tie produkty sú tu, ktoré vlastne ja používam najčastejšie. Mám tu jednu špirálu od Butterfly a je to vlastne najväčší objem, čo mám medzi špirálami. Ten kartáček je väčší ako tie ostatné a dobre mi zväčší riasy. Ďalej zase tu je od Volare, to sú vlastne 3 produkty od Volare, make-up, puder a špirála. Hopla. A je to vlastne, to je taký obyčajný, to je taký vlastne. A dobre, lebo ten kartáček sa akože pohybuje, takže je to dobré. Ďalej tu mám už potom z Avonu a vlastne to už je trošku starší, ale ten kartáček má akože taký veľký, ale že no taký skoro okrúhly. Taký. Dostala som to už dosť dávno. Teraz mám tu jednu kontúrku, to už ani neviem, myslím, že to bolo Manhattan a vlastne je to dosť pigmentované. No teraz som takú robím na čiarku.
skoro je to až do siva a už mám iba toľko málo z toho. Ďalej štetec tu mám a mám tu štetec. Mala som štetec tu tak kde. Ešte na pusu, či na obočie. Našla som teraz iba na pusu a vlastne je to Essence. Ďalej tu mám závonu normálne na obočie a ešte jedno na obočie, s čím si nakreslím obočie. A potom jeden na puder alebo na bronzer. Vlastne taký obyčajný. Ďalej tu mám normálne obyčajnú pomádu. Je to od Labello a je to napríklad na leto proti slnku. A vlastne úplne vonia jak to mlieko proti slnku. Ďalej hojivý zázrak karamel. Už to mám dosť málo, ale fajne vonia. Páči sa mi ten. Je to z Oriflame a potom ešte jeden od NYC. Ale to vlastne, preto mám oblepené takto. Lebo vlastne tu sa mi urobila dierka, tu mi furt vytečie. Takže toľko to bolo z toto. A môžem vám ukázať, že tu je vlastne, keď uvidíte vôbec, tak tam je, že Avon. Tam. Je tu už teraz všetko tu popracujem, aby som nemala bordel, lebo keď si to neupracujem, tak potom ani neupracujem. To dosť dlho trvá. Tak, ďalej. Presunieme sa toto a mám tu vlastne, toto je vlastne licenka a toto som vyrobila. To bolo vlastne dezodorant od Dove, ale nám sa už potom dajako rozbil, že nechcel fungovať, tak potom som do toho urobila licenku. Aj to, že je dosť červené. Neviem, čo urobiť, uvidíte, lebo je to dosť, je to červené. Ale ináč fajne vonia. Som to vyrábala z kokosového oleja, trošku vazelíny. Ďalej. Mám tu rozbitú paletku, už ani neviem názov. Vlastne mám tu už poslednú sivú a tmavosivú, hnedú, na obočie bielu trošku a ešte trošku krémovej. No, ďalej tu mám ešte jeden starý make-up, ale to už mám dosť málo, takže to radšej nechám. Ďalej. Mám tu ešte jeden. Hopla. To bol dosť veľký zvuk. Jeden maličký z pomady. To je vlastne z tej. To je pomada od... Čo? Tu nie je názov. Nevadí. Ale vlastne sú tu 7 farieb. 7 kusov. A vlastne tu biela až do červená, ružová, taká toto, tmavá ružová, fialová a čierna. A potom ešte tu mám jednu takú zlatú, ktorú vôbec nepoužívam, ale som z toho vyrábala lak na nechty. Laky na nechty to budú potom samostatné video. To vlastne... To nikdy nebudem použiť. Lebo je to, že príliš zlaté a nepáči sa mi tá farba. Takže tak, toto. Ďalej. Presunieme sa asi na pusu. Hopla. No, prvé, čo mi vypadlo, je to od Eveline. Je to v odtieni 229. Tam je 229. Ja neviem, či mi to zaostruje, ale nevadí. Ja to potom utrám. A jednu, no to názov nemám, takže ukázať, že to nemám. Musí. Mám jeden od Essence, Stay With Me. A je to akože krásny tieň, páči sa mi, nie je až taký zlý.
Pekný odtieň. Odtieň neviem, lebo aj keď som kúpila, tak to nebolo. Počkajte, takto. Mám tu jeden alebo Fade. Je to normálne z Teska. Bolo v jednom balíku. A vlastne takáto. Hopla. Ďalej Avon. A toto je skoro taká istá farba než tá druhá. Než tá prvá, čo som ukázala. Je táto. Počkajte. Táto tu. Tak, ďalej tu mám zase od Everline a je to v odtieni 251. Všetko to bude od rúžu. Ďalej tu mám z Oriflame. To neskutočne fajne vonia. Už mám dosť málo, už iba toľko. Ja. A pekná farba, vonia, dobre pigmentovaná. Je to vlastne toto. Je to tu. No a potom také staré rúže, čo som vyrábala napríklad. Toto hnedá. Alebo napríklad tu ešte mám od Beautyline. Toto. Stálo to 1 euro a v odtieni 2. No. Tak. Takže to bolo toto. Rúže a také veci. To je toto. No, tak. Ďalej sú špirály. A ja tu mám 3 špirály a potom ešte 3 mám v taške. Mám tu jeden od, už ani neviem, lebo to je čisté také. A to je vlastne vodoodolné do vody. Také. A ten kartáček je pekný. Páči sa mi. Ďalej Miss Sporty. Pamätám si, že to je Miss Sporty. To je obyčajný. A mám tu jeden a neviem, či to je Oriflame alebo Avon, lebo to som ešte dostala od mojej mamky a to je normálne, že obyčajné. Ale som urobila tak kartáček podľa sesternci, že tak hore. Tak. No a potom ešte v tomto. Tú krabičku som urobila ja, to je vlastne len tapeta. A mám tu iba obyčajné tampóniky veľké. Čo by som chcela vám povedať o tých tampónikách? Tieto tampóniky sú lepšie než tie okruhné, lebo tie okruhné majú takýto, čo ja viem, hmat, ale no neviem. Ale v tomto sú takéto kocky a to vám lepšie aj vnútra lepšie vyčistí pleť než tie obyčajné kruhové. Obidve, jedna je strana takáto s kockami a druhá je obyčajná. To len napríklad, že buď ťupkať alebo že ste dačo zničili, ale toto je na celý pleť. No a mne zošiel puder a bronzer, to nevadí. Takže, toľko. Z kozmetiky to bolo toľko. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Budem rada. Ahoj!